Mrkvu nastrúhajte na menšie kúsky a podobne sa zachovajte aj ku cukete. K tomu rozklepnite zo 2 vajíčka a môžete a nemusíte črpnúť trochu sojovej omáčky. Na to patrí trochu korenia, tymiánu, sladkej papriky, môže byť aj pálivá alebo čili papričky. Odhadnite alebo odvážte 100 g ovsených vločiek. Tie zmiešajte so zeleninou a vajíčkami. Z toho vznikne hmota alebo základ, ktorý dajte na mierne naolejovanú panvicu. Podľapkajte to poriadne a nechajte to piecť. Po čase obráťte placku hore nohami. Keď bude hlavičkou dole, patrí znovu na panvičku. Olej už nemusíte lievať. Dá sa ozdobiť parmezánom a prípadne trochou balzamikového octa. Tým je vaša cuketová omeleta s ovsenými vločkami hotová. Dobrú chuť!